Tieto deti majú IQ 130 a viac. Na učenie a nové informácie, ale aj výzvy sa tešia. Pred začiatkom testovania boli bez stresu a obav. Naopak, čakali, kedy sa konečne k 20-ke otázok dostanú. Na logické, na také, skôr také hlavolamy a také veci. Chcem skúsiť niečo nové. Je to pre teba taká výzva? Áno. Chcel by som sa dobre umiestniť. Nami oslovení školáci už majú jasno, čím chcú byť. Zuzana lekárkou a Alex uznávaným ekonómom. Podľa psychológa sú nadané deti cieľavedomé. Tie nadané deti majú záujem o svet, majú záujem s niečím pracovať, v tomto prípade tých intelektov nadaných riešiť rôzne logické problémy. A je veľmi dobré ich podchytiť akýmkoľvek spôsobom. Veľmi radi ich získavajú priamo z kníh a tým, že často čítajú, tak veľmi prirodzene sa u nich rozvíja aj schopnosť porozumieť čítanému textu, čo je určite veľká výhoda nielen v živote, ale aj v takomto testovaní, aj v iných testovaniach. Úlohy pre žiakov základných škôl sú zamerané hlavne na logiku, matematiku, priestorové videnie i verbálne myslenie. Áno, určite by ich zvládli, ale trvali by im trošku dlhšie. Keď majú tie deti vysoké IQ, tak to riešenie samozrejme Že je trošku rýchlejšie. Intelektovo nadaným deťom sa venujú pedagógovia špeciálne. Počas olympiády v Prešove absolvujú aj odborný seminár. Tentoraz na tému Rozumieme nadaným. Mená najšikovnejších nadaných školákov budú známe už o hodinu. Diana Murdziková, RTVS.